Progresívci šíria klamstvá na základe článku ich spriazneného denníka. Milí priatelia, Progresívne Slovensko po tom, čo sa všemocne snaží, aby Slovensko nedostalo peniaze z eurofondov, pokračuje v šírení polopravd a klamstiev. Najnovšie ako zdroj svojich hoaxov používa článok z denníka N. Denník N tvrdí, že vraj banková daň, ktorú zaviedlo ministerstvo financií, nebude platná, lebo ministerstvo financií si k tejto dani nevypýtalo stanovisko Európskej centrálnej banky. Odborníci z PS si ani len nepozreli to, že nebola splnená žiadna z podmienok na to, aby sa Európska centrálna banka vôbec musela k bankovej dani vyjadrovať. Ministerstvo financií dnes k tomu dalo jasné stanovisko. Ak ekonomickí odborníci z PSK používajú ako smerodajné takéto články, tak potom to je dosť zlé. PS sa opäť postavilo na stranu bank, ktoré v roku 2023 dosiahli zisk na úrovni 1,2 miliardy eur a v roku 2024 po zavedení bankového odvodu. Ich zisk dosiahne stále rekordnú úroveň z roku 2022. Podľa PSK seniori 13. dôchodky nepotrebujú, lebo majú príliš vysoké dôchodky. Pomoc s hypotékami nie je potrebná, lebo 150 eur mesačne vlastne nikto na Slovensku nepotrebuje. A pomoc domácnostiam s energiami nie je taktiež potrebná, lebo nárast cien energii o 120 Slováci vraj bez problémov zvládnu. Dnes sa k tomu pridáva ďalší záver z konania PSK. Ľudia na Slovensku podľa nich pomoc nepotrebujú. Ale bankám treba všemožne pomôcť a zabezpečiť im astronomické zisky. Takto gratulujem.